Chyťte aktora 2012. Potrebujem ho živého. Ako poviete, pane? Už som rád, že sa nevrátil. Čo to je? To som ja. Aktor 2012. Čo? Ako je to možné, že ma chytili a našli? Expecto Patruleum! Prečo mi to robíš? Rozkaz od kráľa. Akého kráľa? Kráľa Mogvajov. Čože? Si človek, nič nechápeš. A preto ťa odvediem ku kráľovi.